Vypnutie pípania pásov na Toyote, takže pripojený do OBD zásuvky, naštartovať software TechStream, pripojenie do vozidla, tomuto softveru to vždy dlho trvá, asi je starý. Tu si vybereš, tu je jedno čo dáš a teraz by si mal vybrať či si smartkey alebo bez smartkeya, next. A potom to bude customize settings. Tak počkám, kým sa to tam pripojí. Dobre, a teraz túto Customize Settings vľavo. Zase sa to bude dlhšie pripájať. Teraz varovanie, zase dvojklik sem. Môžeš si vybrať, či to dáš na vodičové, na pasažierové alebo zadné, či vypneš. Môžeš vypnúť všetky, alebo len po jednom. Ja vypnem iba vodiča. Sedadlo vodiča. Varovné pípanie na sedadle vodiča. Pre sedadlo vodiča. No a tu máš na výber driver side, front passenger a zadné sedadlá. Čiže všetky sú on a ja si vyberem vodiča off a šipku. Next pre zmenu. Hotovo. Odpojím sa. Ukončím program a ideme to vytestovať. Aha. Dobre teda. Teraz sa odpojím ja. Pípa. Teraz sa odpojí vodič. Signalizuje mu to, ale nepípa. Dobre, tak čus.